Nedeľné popoludne v skanzene pod hradom Ľubovňa bolo plné zábavy i žartov. Odohral sa fašiangový pochod a pochovávanie basy. Toto obdobie má hlboký historický pôvod. Už v antickom Ríme sa slávili slávnosti pred začiatkom novej sejby, pred začiatkom nového roka, ktorý sa slávil na jar, a z dedín a z miest vyháňali Marsa Vetúria, starý marec. Bili ho palicami, bol oblečený v kožušinách a takisto robili také sprievody so svetlami. Volil sa kráľ bláznov, parodovali sa stavy, povolania. A keď si to teraz predstavíme, ako tie fašiangy vyzerajú dnes u nás, že masky, síce neskôr stromov, ale v kožušinách, masky zvierat, preobliekanie, zmena tých stavov, muž za ženu, parodovanie pohrebu pri pochovávaní basy, to sú veci, ktoré aj u nás sa zachovali, ich forma, len tú funkciu možno už natoľko nepoznáme. Pil sa alkohol, jedli sa mesité pokrmy, pieklo sa množstvo šišiek i fánok. Posledné fašiangy, ostatné fašengy, tu sa fašiangy nazývajú aj fošong, u nemecky hovoriaceho puščania, u Rusinov, sa v podstate organizovali predovšetkým v posledné dni pred Popolcovou stredou. A práve Popolcovou stredou vlastne začína pôst u grékokatolíkov, dokonca čistým pondelkom. Na fašiangoch pod hradom Ľubovňa vystúpili solistky z dievčenskej speváckej skupiny Šafolka zo Smižian, ľudová hudba Magura z Kežmarku, spevácka skupina z Malého Lipníka a už tradične folklórny súbor Vrchovina. Manželka sa rozhodla, že ideme troška na výletek v nedeľu, tak hovoríme, ideme si pozrieť vlastne tu tie fašiangy. Ma vyťahli z domu, ale zaujíma ma to. Krásne prostredie, krásny zážitok. Čo sa týka kultúrneho programu, a sme radi, že môžeme tu byť s ľuďmi konečne, akože medzi ľuďmi. Ľudia v maskách v sprievode každému priali, aby ich rodina prekvitala. Veľmi radi, že prišli, napriek tomu, že sa dnes ukázala veľmi veľká zima, ale vydržali to s nami, trošku s nami poplakali, pospievali, potancovali. Veselosť, radosť, bujarosť a hojnosť pred pôstom, ktorý znamená nový začiatok, keď sa v prírode prebúdza jar a začína sa nový cyklus poľnohospodárskych prác, mala zabezpečiť prosperitu.